Poker hrávam niekoľko rokov, aktívne asi 5-6 rokov a videl som nejaké možnosti, že v Poprade by sa dal urobiť poker na dobrej úrovni, tak som sa rozhodol, že ho skúsim otvoriť a ako vidíte, tá účasť ľudí je celkom slušná. Ponúkame hru Texas Hold'em Poker s tým, že budeme hrávať freeze-outy, budeme hrávať ribaje, pokroví hráči vedia, o čom rozprávam, a budeme robiť aj pokrovú školu, že tí, ktorí hrajú na internete a nemajú skúsenosti so živým pokrom, tak ľudia sa môžu ozvať a naučíme ich hrať poker aj pri živom stole. K pokeru som sa dostal pred 5 rokmi, keď môj kamarát Bibaso priniesol z Ameriky žetóny, hrávali sme u nás v kaviarni také drobné hry o 100, 200, 300 korún. To bolo v roku 2006 a potom február 2007 som išiel okolo jedného kasína v Bratislave. Tam ďalší kamarát Tomáš stal vonku a hovoril, poď hrať poker o 3000 korún štartovné. Ja hovorím, ty, ale to je dosť veľa. A nahovoril ma, hneď prvý turnaj som vyhral. Z prvých 8 turnajov som vyhral 5. A vlastne z 3000 korún som spravil asi 80 000 korún a vtedy som začal hrať na tej domácej scéne a potom december 2007 som bol hrať svoj prvý veľký medzinárodný turnaj. Tam som skončil s 555 hráčov 7, tam už bolo štartovné 5000 eur a vlastne odtedy sa začala tá moja medzinárodná kariéra. Najväčší úspech, čo sa týka Las Vegas, tak tam som skončil na majstrovstvách sveta. Minulý rok zo 7319 hráčov 37. To je vlastne môj rekord. Rok predtým som skončil v roku 2009 120 zo 6494 hráčov. A potom ešte, čo si tak ja osobne cením, sú samozrejme 2 finálové stoly na EPT, čo je European Poker Tour, to je Praha a San Remo. A potom titul medzinárodného majstra Francúzska, ktorý som získal v hre 1-1 v Eviane minulý rok v marci. A ako sa vám páči v Poprade v Nevade? Tak je to také milé, dobrá atmosféra, máme tu celkom zábavu. Od začiatku hrám dosť aktívne, pretože mi chodia karty, zatiaľ som neblfoval ani raz. Tak ja verím, že aj tento klub prispieje k tomu, že poker bude mať na Slovensku čím ďalej tým väčšiu popularitu. Ja by som rád pozdravil všetkých divákov portálu Poprad24. Volám sa Dag Palovič, som člen týmu PokerStars Team Pro a pevne verím, že si zahráme možno niekedy práve tu spolu a keď nie, tak verím, že vyskúšate čaro tejto krásnej hry práve tu v Nevade v Poprade.